Takže ja vás všetkých vítam, zdravím vás na dnešnom živom vysielaní spoločnosti Ženes. Moje meno je Marek Michalák. Ja vás budem sprevádzať dneska zhruba 30 až 40 minútovou informáciou, ale poprosím vás ešte predtým, mi napíšte dole do chatu, či je naozaj dobrý zvuk, aby som vedel, že sa nerozprávam sám so sebou. Z Brna počujete, Sabinov, Martin, Štrba, výborne, Košice taktiež. Fajn, takže môžeme pokračovať, takže ja vypnem chat. Fajn, takže behom týchto 30-40 minút, ktoré tu dneska spolu strávime, sa naozaj dozviete informácie, ktoré si dovolím tvrdiť, môžu výrazným spôsobom ovplyvniť aj váš život. Spoločnosť Ženes dáva ľuďom možnosti. Možnosti naozaj žiť taký život, o ktorom sa možno mnohým ani nesnívalo, alebo taký, ktorý ste vždycky chceli žiť. Spoločnosť Ženes patrí dneska medzi najúspešnejšie firmy tohto sveta. A každý má možnosť, samozrejme, využiť tie možnosti, ktoré tu sú k dispozícii. Možno by ste tu dneska niektorí len preto, že sa chcete dozvedieť niečo o našich produktoch. Možno ste tu dneska niektorí preto, že práve hľadáte nejakú príležitosť, niečo zmeniť vo svojom živote. Preto naozaj tieto informácie dostatočne dneska vnímajte. Môžete si robiť aj poznámky, aby vám neušli nejaké možno detaily, ale čo sa týka tej hlavnej podstaty, to naozaj pochopí dneska každý. Stačí to len správne vnímať a len správne počúvať. Vieme, že dneska v bežnom svete väčšina ľudí sa stále len sťažuje, väčšina ľudí sa trápi. Pretože každý deň sú v tej práci, sú v tom zamestnaní, makajú od rána do večera na niekoho iného ako s prepáčením otroci. Od rána do večera je človek v robote za tých pár stovák eur, ktoré mesačne dostane. Nemá čas na seba, nemá čas na svoju rodinu, není vôbec so svojimi deťmi. Celý život mu utečie, príde do dôchodku doslova zodratý, dostane 30% z toho, čo kedy v živote zarábal, to je ten akože kvázi dôchodok. Ale toto, priatelia, toto není ten život. Toto je naozaj len prežitie v maximálnej bolesti. Pretože nebyť so svojou rodinou a makať ako otrok, to není vôbec život. To není tá pravá podstata života. A teraz si predstavte, že by ste boli v absolútnom pokoji. Že by ste boli úplne slobodní ľudia, boli by ste každý deň doma so svojou rodinou, pracovali by ste z pohodlia z domu. Sami by ste si určovali podmienky vašej pracovnej aktivity, koľko by ste chceli zarábať. Mali by ste dostatok času pre seba, pre svoju rodinu. Mohli by ste zarábať o mnoho viacej, ako je vysoko nad priemerom bežného platu. A boli by ste bez stresu. Nemuseli by ste sa báť o svoju budúcnosť, seba, o budúcnosť svojich detí, svojej rodiny. Žili by ste absolútne život v pokoji, v kľude, v radosti. Toto si myslím, že je tá pravá predstava života, toho skutočného. A práve takéto možnosti takéhoto života dáva ľuďom spoločnosť Ženes. Samozrejme, už čo si potom vy zvolíte, to je len na vás. Berte tieto informácie naozaj ako nezáväzné. Tu sa len dozviete o jednej z možností, ktorá vám umožňuje žiť, vytvoriť si takýto život. Už samozrejme, či ju využijete, to už je na vašej voľbe. Takže ja teraz zväčším slajd a môžeme sa pomaličky do toho pustiť, aby som vám teda viacej objasnil informácie, čo sa týka všetkého, aby ste pochopili, akým spôsobom sa to dá všetko spôsobiť, s čím tu pracujeme a celkovo, aké tu máte možnosti vy. Takže ja by som rád na začiatok chcel zdôrazniť, že my ako spoločnosť Ženes máme tu v rukách niečo, čo nemá žiadna iná firma na svete. A naozaj sa nad týmto zamyslíte. Je to doslova unikát. Niečo, čo naozaj nikto iný nemá. Ale máme to v skutočnosti my všetci. To je hlavolam. To, čo máme my všetci, sú živé kmeňové bunky. Ale to, čo nemá nikto iný na svete okrem spoločnosti Ženes, je práve technológia zo živých kmeňových buniek. A to nie je tá vec so živými kmeňovými bunkami, o ktorej možno mnohí už ste počuli. Toto sa nazýva technológia kmeňových buniek, ktorá je získaná z tukového tkaniva. To je práve ten rozdiel. Toto sú liečivé kmeňové bunky, o ktorých naozaj dneska ľudia musia stále počuť viac a viacej. Pretože kmeňové bunky, technológia kmeňových buniek je naozaj významný pokrok pre celé ľudstvo.
Ja vám o chvíľočku porozprávam detaily, samozrejme, že prečo je to tak, čo všetko to spôsobuje. Ale skrátka, aby ste boli v obraze, o čo ide, tak čo je hlavnou podstatou, je to, že vlastníme tu na sérum, vďaka ktorému sa telo môže doslova vyliečiť. A úplne sa postarať o všetky znaky predčasného starnutia, a čo je veľmi dôležité, bez potreby chirurgického zákroku. Éra plastických operácií už skončila, je to práve vďaka technológii kmeňových buniek. Skúste sa nad tým zamyslieť. Najmodernejšia technológia, ktorá je ešte účinnejšia ako klasické operácie. Táto technológia dokáže, respektíve umožňuje telu doslova odvrátiť proces starnutia. Tým, že zregeneruje všetky bunky celého organizmu. Dokáže naozaj človeka plne ozdraviť priamo na bunkovej úrovni. A ja sa vás teraz opýtam, poznáte niekoho vo vašom okolí, kto starne, kto zažíva starobu? Samozrejme, že jasné, že tomu tak je. My všetci poznáme ľudí, pretože všetci prechádzame procesom starnutia. A preto si naozaj treba uvedomiť ten významný a hlavne hodnotný potenciál, ktorý je spojený s technológiou kmeňových buniek, pretože vďaka tejto technológii doslova obnovujeme mladosť. Posúvame hranicu veku životnosti človeka naozaj na úplne iný level. Ja vám teraz v krátkosti poviem príbeh o jednom doktorovi, ktorý sa volá doktor Nathan Newman, aby ste pochopili, ako to celé vzniklo a v podstate pri akej udalosti vznikla táto myšlienka, alebo respektíve toto poslanie spoločnosti Genes a celkovo akým spôsobom vznikla firma. Už v roku 2009, bolo to presne v marci, Randy Gray, čo je majiteľ, zakladateľ spoločnosti Genes, bol prvým pacientom doktora Nathana Newmana. A bol prvým pacientom, pri ktorom sa použila terapia práve s kmeňovými bunkami na jeho kolene, pretože mal problém s kolenom. A počas tohto ošetrovania, ako tam samozrejme chodil, tak samozrejme, že sa rozprávali a doktor Nathan Newman sa mu chválil, čo vyvinul, aké vyvinul produkty, hovoril mu, ako pôsobia kmeňové bunky tukového tkaniva, ako vzájomne pôsobia na telo a taktiež mu ďalej predstavil to špeciálne sérum, ktoré som vám aj načrtol na úvode, ktoré pomáha ľuďom zbaviť sa predčasného starnutia bez potreby chirurgického zákroku. Tento doktor to hovoril, ako keby to akože v pohode, nič sa nedeje, ale keď to Randy Gray, zakladateľ spoločnosti, počul, tak okamžite vedel, že to naozaj môže byť miliardový produkt. Mal on sebe tú víziu, vedel, že to je produkt, ktorý dokáže naozaj preletieť celý svet a že musí byť o niečo také obrovský záujem. Vedel, že má na to prostriedky, na to, aby dostal tento produkt na celosvetový trh. A keď sa opýta tohto doktora, že koľko takých flaštičiek predá do mesiaca svojim pacientom, povedal, že okolo 40. A keď sa ho Randy Gray opýtal, či by sa mu páčilo, keby ich predával miesto 40 000 mesačne, tak vtedy to bolo všetko jasné a práve v tú chvíľu začal medzi nimi partnerský vzťah a v podstate to je aj hlavný dôvod založenia firmy Genes. Keby náš majiteľ nemal problém s tým kolenom, tak možno dneska tu ani nie sme a vôbec možno ani spoločnosť Genes není, pretože by sa nepoznal s týmto doktorom. Tento človek, doktor Nathan Newman, mnoho rokov študoval vlastnosti ľudského tukového tkaniva a práve na základe toho dokázal vyvinúť rôzne roztoky, ktoré liečia popáleniny a celkovo všetky tie príznaky, elementy, pomocou ktorých sa spomaluje výskyt znakov predčasného starnutia. A keďže je odborníkom samozrejme na tuk, pretože živé kmeňové bunky sa odoberajú z ľudského tuku, tak pochopil aj dôležitosť liečivej komunikácie medzi našimi kmeňovými bunkami, čo sa taktiež nazýva rastové faktory. Možno niektorí poznáte alebo viete, čo sú rastové faktory. Predstavte si napríklad, že sa niekde udriete, máte nejakú odreninu, to miesto postupne napuchne, krváca, to je bežné zranenie a po niekoľkých hodinách sa to začne zlepšovať. Na ďalší deň vám to úplne zmizne a po niekoľkých dňoch si už aj nespomeniete, že ste sa niekde poranili. A práve celý tento proces toho hojenia je realizovaný vďaka tým signálom, ktoré si naše bunky navzájom posielajú. Je to doslova regenerácia. A keď si predstavíte, že náš produkt obsahuje viac ako 200 rastových faktorov, tak to je naozaj sila, pretože týmto
sa stal doslova špičkou vo svojom obore, pretože tento proces obnovania poškodených buniek a scelovania celkovo tých rán je naozaj extrémne rýchly. A pre mnoho ľudí je to doslova zázrak. Predstavte si, že máte jazvu dlhé roky na ruke a behom pár dní vám to úplne zmizne, máte vytvorené nové tkanivo. Či sú to ďalšie nejaké rôzne pigmentové škvrny alebo popáleniny. Behom pár dní sa človek naozaj nespoznáva. To je práve tá sila technológie kmeňových buniek, že to nie je dlhodobý proces. Je to naozaj veľmi rýchla záležitosť a človek už po pár dňoch vidí naozaj ohromné výsledky. Samozrejme, že to není zázrak, mnoho ľudí to nazýva zázrak. Ale všetko sa dá v tomto prípade vysvetliť, pretože spoločnosť Genes pracuje naozaj s najpokročilejšími vedeckými poznatkami, vďaka ktorým tvoria mladivé starnutie priamo na bunkovom leveli. Nazvali to tzv. Systém zdokonalovania mladosti. Určite je nám všetkým jasné, že naše telo je vytvorené pre optimálnu formu a funkciu, aby mohlo normálne bežať, žiť. No ale vieme, že problémom mnohých je to, že sa o svoje telo nestaráme tak, ako by sme sa mali starať. Samozrejme, určite mnohí viete, o čom hovorím. A namiesto toho, aby naše telo pracovalo čo najefektívnejšie, tak v mnoho prípadoch má to telo len ťažkosti. Pretože väčšinou je využívané len na tretinu alebo ešte menšiu kapacitu nášho tela. Môžeme to napríklad prirovnať k motoru auta, ktorý dajme tomu využíva len 3 valce namiesto 6 alebo 8 valcov. Ale ak všetko funguje správne, tak ako má, tak samozrejme máme viacej sily, máme väčšiu rýchlosť, väčšiu výdrž na omnoho dlhšiu dobu. A čo je veľmi dôležité, s menším úsilím, čiže nemusíme sa tak namáhať a popri tom vytvoríme väčší výsledok. To je práve tá podstata toho, že celé telo začne naozaj pracovať tak, ako má. Chcem, aby ste skutočne pochopili, že spoločnosť Genes nemá iba nejaké náhodné zloženie nejakých ďalších produktov, pretože vieme, že na svete už je množstvo rôznych doplnkov výživ, po lekárniach a v obchodných centrách, kde už sú rôzne produkty na zdravie. Chcem, aby ste pochopili, že v tomto je spoločnosť Genes unikátna, pretože toto není len niečo ďalšie. Je tu široká škála rôznych produktov, ktoré keď samozrejme všetky používajú, tak vzájomne so sebou komunikujú. Sú to rôzne produkty pre osobnú starostlivosť, rôzne výživové doplnky, ale všetko sú to veci, ktoré sú vytvorené tou najmodernejšou vedeckou technológiou, ktorú buďte si istí, nenájdete nikde inde. Spoločnosť Genes má celosvetový patent na všetky tieto produkty. Keď sa všetky tieto produkty užívajú spoločne, tak vtedy sa naozaj spúšťa významný proces ozdravovania všetkých buniek vo vašom organizme, ktoré sa samozrejme uchovajú mladé. Ja vám teraz chcem skrátke predstaviť jednotlivé produkty, aby ste bližšie pochopili, čo tu máme všetko k dispozícii. Tu navidíte jeden z hlavných produktov, je to produkt Lumines. Tento produkt tiež využíva technológiu kmeňových buniek, ktorá podporuje prirodzenú schopnosť tela sa regenerovať a následne omladzuje celé telo. Tento produkt bol vyvinutý svetovo uznávaným kozmetickým dermatológom a využíva tú najpokročilejšiu patentovanú technológiu kmeňových buniek. A práve vďaka tomuto, o čom som vám už hovoril na začiatku, zažijete naozaj ohromné výsledky už behom prvých dní používania tohto produktu. Či sú to vrásky, či sú to nejaké iné elementy na vašom tele, buď jazvy, alebo buď strie, alebo popáleniny, behom pár dní vidíte naozaj obrovský rozdiel. Už za jeden deň, keď si ráno urobíte fotku jemných vrások, večer už máte možnosť vidieť, že tá vráska už tam nie je. Takže naozaj tá doba je extrémne rýchla. Môžeme si pozrieť aj pár slajdov, kde uvidíte výsledky po 56 dňoch. Tu nám môžete vidieť, čo sa týka vrások, ktoré sa zredukovali o 65%. Ďalej jemné linky zredukované o 52%. Pigmentácia škvrn o 44%, áno, po 56 dňoch. Samozrejme, áno, výsledky hovoria za seba. Ani tu nie sú všetky príklady predtým a potom, pretože naozaj niektoré tie veci nie sú moc príjemné na pohľad. Ale keď si otvoríte internet, dáte si Google, napíšete názov produktu Lumines, respektíve Lumines Genes, tak nájdete tam množstvo ľudí z celého sveta, ktorí tam dali také niektoré svoje prípady, že skutočne človek musí mať silný žalúdok na to, aby to videl, ale to je práve ten výsledok toho, že aj také veci dokáže
tento produkt zrenovovať a obnoviť. Môžeme prejsť ku ďalšiemu produktu. Produkt Finity. Tento produkt je zameraný na predĺžovanie telomerov. Možno vám to niečo hovorí, možno nie. Predĺžovanie telomerov je to oblasť, ktorej štúdia získala Nobelovú cenu a odhalila, že skracovanie telomerov je jedným z najhlavnejších dôvodov, prečo starneme. Telomery, aby ste to správne pochopili, sú ochranné končeky našej DNA. Keď sa na to pozrieme z hľadiska, predstavte si šnúrky na topánkach a ten koniec tej šnúrky je taká čiapočka. A tá čiapočka postupne, ako žijeme svoj život, tak sa skracuje. A už keď už úplne zanikne, tak vtedy začne aj bunka umierať. A práve tento produkt Finity sa orientuje na tieto ochranné čiapočky na predĺžovanie telomerov. Finity obsahuje také patentované živiny, pri ktorých bolo preukázané, že uchovávajú a predĺžujú skrátené telomery. Zloženie produktu pôsobí hlavne na 3 príčiny zrýchleného starnutia. Je to poškodenie DNA, nedostatok kmeňových buniek a skracovanie telomerov, ktoré majú naozaj nesmierny dopad na zdravie človeka. A fascinujúcim je to, že v tomto produkte sa vyskytuje jediná známa látka v histórii ľudstva, ktorá dokáže telomery nielen pozastaviť ako obdobné produkty. Vieme, že, ako som povedal, na trhu je množstvo produktov proti starnutiu. Ale to sú poväčšine veci, ktoré dokážu len spomaliť to starnutie. Spomaliť to starnutie buniek. Ale tento produkt vyvoláva schopnosť nového rastu telomerov, čiže nie, že ho spomalí to skracovanie, ono ho začne naspäť obnovovať, telomer sa začne predĺžovať. Čiže človek doslova na sebe vidí, ako mladne. A mnohí to nazývajú ako keby, že majú pocit, keď využívajú tento produkt na sebe už po mesiaci, po 2 mesiacoch, že majú pocit, ako keby sa vracali v čase. Takže až tak významné výsledky človek na sebe pozoruje vďaka tomuto produktu, ktorý je mimochodom hlavný nosný produkt celej spoločnosti Genes. Takže ako som povedal, že tento produkt sa naozaj líši od ostatných produktov proti starnutiu a čo je veľmi dôležité, tak Genes má exkluzívne celosvetové multilevel marketingové práva pre jednu z tej kľúčovej ingrediencie, ktoré produkt Finity obsahuje. Je to látka TA65. Možno už ste o tom niektorí počuli. A to je práve tá látka, ktorá je doposiaľ jediná známa látka v histórii, ktorá dokáže nie len pozastaviť telomery, ale ich spätne obnovuje a predĺžuje. Práve toto nám významne predĺžuje život. Ďalší produkt Reserve. Toto je taktiež veľmi zaujímavá vec. Je to ovocná antioxidačná zmes a tento produkt bol vyvinutý s cieľom podporiť zdravý imúnny systém, to znamená chráni bunky od oxidatívneho poškodenia a taktiež predčasného starnutia. Tie sáčky, ktoré tam vidíte, tak práve tie sáčky obsahujú výživový gel, čo je veľká výhoda, pretože vieme, že gel je veľmi dobrý na absorbáciu v tele a tento gel obsahuje naozaj vysoké množstvo antioxidantov, ale taktiež aj resveratrol, možno ho niektorí poznáte, o ktorom je známe, že podporuje aktiváciu génov v spoločnosti Genes. A najnovší program sa volá Genes Kids, ktorý aj vám, ktorí máte také isté zameranie, dáva možnosť pomáhať druhým ľuďom. Pretože aj práve poslanie alebo misia organizácie Genes je nakrmiť hladné deti na celej planéte, poskytnúť im naozaj všetko, čo potrebujú. A našim cieľom je do 2 rokov pomôcť minimálne 10 miliónom deťom. Na tomto firma pracuje od počiatku a toto bol aj hlavný zámer, keď sa firma spúšťala. Pomáhať ľuďom a naozaj im dávať to, čo potrebujú. Samozrejme, vy keď sa rozhodnete, že okrem budovania svojho biznisu v spoločnosti Genes máte záujem sa podieľať aj na týchto projektoch, tak samozrejme máte tu na takéto možnosti, ktoré sú globálneho pôsobenia, čiže naozaj viete pomôcť ľuďom nie iba tu na Slovensku, v Čechách, v okolí, ale máte možnosti vďaka týmto programom spoločnosti Genes pôsobiť a pomáhať ľuďom naozaj po celom svete. Takže
chcem vyzdvihnúť hlavné dôvody, prečo je spoločnosť Genes taká úspešná, čo sú vlastne dôvody, prečo sa k nám ľudia pridávajú, čo v tom vidia. V prvom rade si myslím, že sú to produkty, ktoré dneska každý potrebuje, ktoré naozaj nám dávajú mladosť, ktoré nám pomáhajú žiť dlhšie, zdravšie a v úplnej pohode. A produkty, ktoré sú celosvetovo unikátne, to znamená, nemusíme sa s nikým biť, že máme nejakú konkurenciu alebo niečo. Nemáme žiadnu konkurenciu. Toto si treba uvedomiť. Máme tu niečo, čo nikto iný zatiaľ na svete nemá. A je veľmi pravdepodobné, že ani mať nebude. Z hľadiska príležitosti budovania biznisu. Nemáme tu absolútne žiadne obmedzenia. To je jeden z ďalších dôvodov, pretože keď ste vizionár, pozeráte sa na to z hľadiska podnikateľského, tak nemať obmedzenia, budovať svoj podnik kdekoľvek na svete je obrovská výhoda. Môžete sa orientovať kdekoľvek. Máte známych v Amerike, v Austrálii, v Rusku. Všade môžete budovať tento biznis a čo je veľmi dôležité, z pohodlia domova, pretože tento biznis budujeme hlavne cez internet. Ďalší dôvod je samozrejme odpoveď na dnešnú ekonomiku. To je práve to, čo ľudí trápi, tie nízke platy, to je tých pár stovák eur, ktoré zarábajú mesačne. Toto je jeden z ďalších dôvodov, že naozaj ľudia si tu na behom pár mesiacov vedia vytvoriť príjmy, ktoré nezarábali za celý svoj život. Pretože koncept biznisu je postavený na tom, že vy sami ste zodpovední na tom, koľko zarábate. Tu na nemáte šéfa, vy sami si určujete rýchlosť, tempo, aké si volíte pri budovaní tohto biznisu. Či to robíte za mesiac, za 3 mesiace, za pol roka, za rok, vy ste strojcom svojho šťastia v tomto prípade. Berte to ako podnikateľ, nikto vás do ničoho netlačí, máte tu len ľudí, ktorí sú skúsení, ktorí vám poradia, ako ten biznis budovať. Ale čo je veľmi dôležité, viete si vyriešiť finančnú situáciu, ktorá myslím si v mnohých prípadoch není moc najkrajšia, čo sa týka z hľadiska bežných zamestnaneckých pomerov. Ďalší dôvod, spôsob ako pomôcť ostatným, to znamená aj vy z vás, ktorí radi pomáhate ľuďom a naplňa vás to, tak práve spoločnosť Genes vám dáva tu na tie možnosti, ako som spomínal, tie programy, cez ktoré sa môžete pričiniť taktiež na rôznych charitatívnych akciách, filantropických projektoch. Takže naozaj po tejto stránke každý sa tu môže prejaviť a môže prispieť k niečomu dobrému a pomôcť druhým ľuďom. Takže toto sú hlavné dôvody, prečo ľudia sa pridávajú do Genes. Každý doslova si tu príde na svoje. Čo sa týka spôsobu budovania biznisu, čiže je to odbor priameho predaja a vieme, že aj dnešný tento ekonomický stav, ktorý tu je a ktorý mnohí pokladá za to, že je celosvetová kríza, mnohí ľudia sa kvázi akože trápia firmy, tak práve v tomto systéme odboru priameho predaja, čiže systém sieťového marketingu, je práve to, na čo sme teraz dlho čakali. Práve toto obdobie, vďaka tomuto obdobiu dosahujeme obrovský úspech. U nás neexistuje žiadna ekonomická kríza, my vôbec tieto veci neriešime. Nepoznáme to ani zďaleka. Práve toto je obdobie, kedy dosahujeme obrovský úspech aj pred 5 rokmi, aj pred 3, aj pred 2, pretože v týchto systémoch v živote nikto nemôže pocítiť ekonomickú krízu. Keď si hlbšie prečítate, čo je systém sieťového marketingu, ako to celé funguje, Robert Kiyosaki o tom hovorí v knihách Biznis 21. storočia, tam veľmi veľa pochopíte, čo vlastne je sieťový marketing a hlavne to, že je to obchodný model 21. storočia, ktorý je veľmi dôležité, nepozná ekonomickú krízu. Taktiež, čo je podstatné, sme súčasťou kozmetického a wellnessového trhu, ktorého celkovo ročný obrad je okolo 500 miliard dolárov. A to je na svete len 7 miliard ľudí, tak človek sa sám seba pýta, že kde sa to celé potom predáva. Ale to je práve výsledok toho, že stále viac a viac ľudí hľadá produkty, ktoré by im pomohli obnoviť si zdravie, žiť dlhšie, pretože je stále očividnejšie, že populácia sveta starne a celkovo vedci alebo odborníci predpokladajú, že už o 10 rokov bude na svete 1 miliarda ľudí, ktorí majú už viac ako 60 rokov. A myslíte si, sa vás opýtam, že títo ľudia nechcú späť svoju mladosť? Že nechcú späť svoje zdravie, ktoré si možno nejakým spôsobom pokafrali za svoj život? A už to ľutujú a hovoria si, keby som to mohol vrátiť, urobil by som to inak. A keď si predstavíte, že pre takýchto ľudí máme riešenie, ako si môžu vrátiť svoje zdravie, ako naozaj
môžu zostarnúť doslova mladí a v úplnej pohode, a čo je veľmi dôležité, v zdraví. Toto si treba uvedomiť, s čím tu pracujeme. Máme riešenie pre ľudí, ktorí si mnohí myslia, že majú niečo, s čím už musia žiť navždy. A keď vy zrazu prídete s niečím, čo im to úplne vyvráti celú tú ich predstavu, tak takíto ľudia vás budú milovať, pretože im naozaj dáte doslova život. Takže práve toto je podstata toho, čo tu máme, a samozrejme je veľká výhoda aj systému, akým to šírime do celého sveta. Spoločnosť Genes, je to samozrejme, je to rodinná spoločnosť, čo je naozaj veľká výhoda, pretože aj to veľmi cíti z tých ľudí, ktorí pôsobia v tejto spoločnosti. Fungujeme už 5 rokov, firma bola založená 9.9. v roku 2009 o 9. hodine večer, čo je symbol dlhovekosti. Čo je veľmi podstatné, je firma bez dlhov a samozrejme zisková. V rebríčku asociácie priameho predaja sme sa umiestnili na 46. priečke z hľadiska obratov. 257 miliónov dolárov ročný obrat za minulý rok. Tento rok sa blížime k hranici 0,5 miliardy dolárov. Čiže opäť sa dostávame smerom hore a veríme, že budeme nie za dlhú dobu na prvých priečkách v týchto rebríčkoch. To je práve ten odraz a ako sa hovorí, výsledky hovoria za všetko. Čím sú väčšie obraty? Väčšie obraty znamená záujem ľudí o tieto produkty, záujem ľudí o to si predložiť svoj život. To sú práve tie výsledky. To je ten odraz toho, že naozaj si ľudia vážia svoj život a chcú niečo zmeniť. Genes je svetový líder v procese predĺženia mladosti. Taktiež využíva globálny registračný systém, ktorý nemáme v tomto taktiež obmedzenia. Čo je veľmi dôležité, budujeme online, to znamená cez internet. Človek nemusí nikam behať, chodiť. Keď máte známych niekde v Amerike, ako sa povedal, nemusíte tam utekať. Dáte im svoju stránku, viete im predstaviť všetky produkty, celkovú firmu a spôsob budovania biznisu cez internet. V 115 krajinách momentálne fungujeme a postupne samozrejme sa to stále a stále rozširuje. Ako som povedal, firma naozaj veľké úspechy dosahuje, poslednú dobu zbiera ocenenie za ocenením, taktiež stala sa spoločnosťou roka v Spojených štátoch amerických, už predbehla firmy ako sú Google a Sony. Získala rôzne ocenenia skutočne z tých najvýznamnejších odvetví a súťaží, ktoré sa v Amerike organizujú. Tu nám môžete vidieť nedávny článok, kde spoločnosť sa umiestnila na prvom mieste v asociácii DSA a bola zaradená ako najvýznamnejšia spoločnosť americkej ekonomiky. Je spoločnosť Genes. Takže opäť chcem pripomenúť, že výsledky hovoria za všetko. Tu nám vidíte tých ľudí, ktorí za tým všetkým stoja, ľudí, ktorí nám dávajú možnosti. Randy Ray a Wendy Lewis sú to skutoční anjeli. Týmto ľuďom naozaj úprimne záleží na tom, aby sme boli všetci úspešní. Verte mi, oni majú už cez 65 rokov a majú už naozaj veľký majetok a nepotrebujú zbierať pre seba. Dávajú ľuďom. Väčšinu peňazí, ktoré zarobia, dávajú ľuďom a dávajú do tých rôznych projektov, ktoré organizujú po celom svete. A čo je podstatné, pracujú srdcom a naozaj, keď ich sami spoznáte, tak pochopíte, o čom hovorím. Človek ich musí naozaj bližšie spoznať. Randy Ray kedysi vlastnil firmu Alpha Computer Services, možno niektorí poznáte, a táto firma sa umiestnila na 184. priečke z 500 najrýchlejšie rastúcich firiem v Amerike. A neskôr ju predal za zhruba 25 miliónov dolárov. Takže to je, si myslím, aj odraz toho, že naozaj tento človek vie, ako sa podniká, ako sa buduje obchod, takže má naozaj veľké skúsenosti. Taktiež pracoval pre výskumný ústav NASA a má mnoho skúseností v oblasti programovania a softverov. Taktiež samozrejme sú za tým aj ďalší ľudia, je to
manažerský tím, ktorí pôsobia taktiež celosvetovo, majú na starosti rôzne krajiny, rôzne regióny vo svete a práve aj vďaka ním sa firma stala treťou najrýchlejšie rastúcou spoločnosťou sveta. Pretože sú to naozaj všetko skúsení ľudia, ktorí rozbehli už aj iné firmy vo svete. Tu nám vidíte mapu, kde už všade firma pôsobí. Ako som spomínal, je tu 115 krajín. A samozrejme stále to rastie, firma stále napreduje, takže nepotrvá dlho a firma začne pôsobiť komplet celosvetovo, čiže nebudú existovať absolútne žiadne hranice z hľadiska budovania obchodu. Ako som povedal, ak máte známych hocide na svete, viete s nimi začať spolupracovať aj na diaľku cez internet, čo je práve tá obrovská výhoda, ktorá nám ušetrí čas nejakým cestovaním a nejakými ďalšími spôsobmi, ktoré by vás nejakým spôsobom obrali o čas. Z hľadiska budovania biznisu máme tu kompenzačný plán, ktorý vám dáva 6 zdrojov príjmu. Samozrejme je na vás, ktorý si zvolíte, z ktorého chcete najviac profitovať. Je to buď profit z maloobchodného predaja, to znamená, vy ako člen máte prístup k produktom za veľkoobchodné ceny, môžete profitovať z toho, že posuniete produkt za maloobchodnú cenu. Ďalší príjem je bonus za zaobstaranie nového zákazníka. Ďalej sú provízie z týmu, potom je vodcovský matching bonus, a motivačné súťaže za zaobstaranie zákazníkov, ďalej je vodcovský bonusový fond. Čo sa týka viacej tých informácií, tak taktiež na stránke nájdete komplet kompenzačný plán a vysvetlenie ku každému tomuto jednému príjmu. Z hľadiska kariéry, čo je veľká výhoda, každý má možnosť sa posúvať v kariére na vyšší a vyšší level. To znamená, nestojíte na mieste v tom istom kolotoči ako v klasických zamestnaniach. Robert Kiyosaki tomu hovorí ako v krysom závode. Keď je človek zamestnanec, tak dookola stále robí to isté a nikam sa v živote neposúva. Tu môžete začať od spoločníka, cez distribútora, cez vedúceho, potom je nefritový vedúci, perlový, zafírový vedúci a postupne sa viete dostať až na pozície diamantové, kde už sa dosahujú príjmy mesačne okolo 300-400 tisíc dolárov za jeden mesiac. Čo si myslím, že naozaj vie zmeniť realitu už skutočne každému človeku. Takže váš štart, akým spôsobom sa viete zapojiť do tohto biznisu. Máme tu dostupnú najlacnejšiu celosvetovú franšízu, aká vôbec existuje. Za $30, čo je okolo 25 €, máte vytvorený vlastný tzv. Virtuálny biznis balík. Za tieto peniaze vy získavate vlastnú webovú stránku, vlastný back office, čo je vaša vlastná webová kancelária, ktorá funguje v reálnom čase, kde si sledujete obraty produktov, celkovo z vašej siete, príjmy, provízie a všetko potrebné naozaj máte v tomto back office potrebné k tomu, aby ste vedeli svoj biznis koordinovať. Cez ten back office potom si viete nakupovať produkty za veľkoobchodné ceny, viete ich posúvať za maloobchodné ceny. Taktiež je to globálny záznamový systém, aby ste mohli sledovať svoj biznis v reálnom čase, to znamená, keď sa niečo udeje, nejaký obrad hoci kde vo svete, vo vašej sieti, i hneď toto viete zaznamenať cez túto vašu kanceláriu. A taktiež tam máte ďalšie pomocky, rôzne prehľady a celkovo ďalšie informácie o produktoch. Takže za 25 € získavate všetky tieto výhody a v podstate môžete i hneď začať budovať svoju kariéru. Taktiež je tu možnosť sa dostať k bunkovému séru Lumines, o ktorom som vám rozprával hneď ako o prvom produkte, formou preferovaných zákazníkov. To znamená, že keď máte priateľov, ľudí, ktorí vám povedia, že nechcú ísť do toho, nechcú sa registrovať, ale chcú len používať produkty, tak takíto ľudia, keď si cez vašu stránku, cez ten váš e-shop, ktorý funguje celosvetovo, objednajú produkt Lumines. Keď budú takíto dvaja zákazníci, tak vám taktiež firma pošle bezplatne produkt Lumines a ešte plus zarobíte 50 € províziu. Takže viete sa dostať produktom aj v podstate úplne bezplatne tým, že máte svojich zákazníkov na stránke, ktorí používajú produkty. Ďalšia možnosť je stať sa distribútorom, to znamená, že viete si zaobstarať tzv. Basic balík, kde máte už zloženie produktov. Veľkoobchodná hodnota tohto produktu je okolo $200, to je nejakých 160 €, ale skutočná hodnota produktov, za ktoré by sa dali reálne predať,
je okolo $340. Čiže vy sa viete týmto balíčkom kvalifikovať na tento obchod, na tento biznis, viete sa stať oficiálnym distribútorom s tým, že už tam máte produkty, ktoré môžete samozrejme používať a môžete mať vlastné výsledky. To znamená, je najlepšie mať svoju vlastnú skúsenosť s produktami, pretože už vaši známi priatelia sa vás sami začnú pýtať, či čo so sebou robíte. Už po pár dňoch, verte tomu, sa vás niekto opýta, že čo so sebou robíte, že vyzeráte úplne inak, než vás si tí ľudia pamätajú. Takže práve tieto produkty vám prinášajú možnosť sa zoznámiť s jednotlivými produktami a potom hovoriť svoje vlastné skúsenosti. Taktiež je tu ďalší balík, ktorý je opäť o niečo drahší, ale samozrejme prináša ďalšie výhody. Je tam viacej produktov za lepšie ceny. Tento balík vás kvalifikuje na vyššiu pozíciu, to znamená, viete zarábať väčšie príjmy hneď od prvého dňa. Ďalší balík, tzv. Jumbo balík, ktorý je ten najdrahší balík, aký je tu dostupný. Obsahuje produkty až za 1600 €, čo je nákupná cena, ale skutočná reálna cena maloobchodná je okolo 2600 €. Tento balík, samozrejme, keď sa pozeráte na to ako podnikateľ, je veľmi lacný. Pretože keď si uvedomíte v bežnom svete, keď idete zakladať firmu alebo nejaké, ja neviem, potraviny, kanceláriu, koľko človek potrebuje na to, aby založil nejaké svoje podnikanie, nejakú firmu. Keď si len človek spočíta tie kolky na úradoch, celkovo čo potrebuje si licencie zaplatiť do tovaru, je to 10 000 €. Bežný, klasický podnikateľ musí investovať. V tomto prípade naozaj, preto si dovolím tvrdiť, že za celosvetovú franšízu, globálny systém, unikátne produkty za 1600 € je naozaj veľmi malá suma a čo je veľmi podstatné, človek absolútne nie je v riziku. Pretože máte svoje produkty a o nič sa jednoducho netreba potom báť. A tento balík vás taktiež kvalifikuje na vyššiu pozíciu hneď od prvého dňa a prináša ďalšie výhody. Nebudem zachádzať až do detailov, hovorím, toto si treba potom prejednať s ľuďmi, ktorí vás dneska pozvali, aby vám podrobne vysvetlili, čo presne tie balíky obsahujú, aké výhody a celkovo aký užitok vy z toho môžete mať. Tu je taktiež ambasádor balík, ktorý taktiež obsahuje produkty a je za trošku nižšiu cenu ako ten jumbo balík. Takže detaily komunikujte potom s ľuďmi, ktorí vám dneska dali túto informáciu. Čo sa týka ďalších odmien, tak samozrejme firma podporuje nás v rôznych súťažiach, rôznych dovolenkách. Niekoľkokrát do roka chodíme na rôzne dovolenky, ktoré platí firma. Taktiež sú tu rôzne autobonusy a množstvo ďalších zaujímavých vecí. Čo sa týka príjmov, tak týždenne viete zarábať maximálne 26 250 $, čo sa týka provízií z týmu. Čo si myslím, že taktiež vie človeku naozaj veľmi veľa vecí v živote upraviť takýto príjem. Takže ako som povedal, ďalšie bonusy, či už sú to tie dovolenky, diamantový fond, kde dostávate rôzne bonusy už ako na pozícii diamant, taktiež osobné školenia, máme rôzne globálne konferencie a množstvo ďalších benefitov. Takže existujú hlavne dva dôvody, prečo sa ľudia pridávajú do Genes a prečo vlastne je táto firma takto celosvetovo známa a úspešná. V prvom rade je to ten prvý dôvod, že chcú žiť mladšie a chcú žiť dlhšie. Toto je jeden z taktiež hlavných dôvodov. Druhý dôvod, že okrem toho, že chcú žiť dlhšie a mladšie, tak chcú ten svoj život naozaj aj žiť, nie ho len prežiť. Slobodný, bez obmedzení, bez toho, aby človek musel počítať každé euro a naozaj si ten život vytvoriť podľa svojich vlastných predstav. Toto sú hlavné dôvody, tieto dva, prečo sa ľudia pridávajú do Genes. Už aký dôvod si zvolíte vy, to je samozrejme na vašom rozhodnutí, ako som povedal, každý z vás má možnosť voľby a je to všetko len vo vašich rukách. Takže ja sa s vami lúčim a prajem vám príjemný zvyšok večera. Majte sa krásne.